Oficiálna verzia teroristického útoku z 11. septembra má podľa niektorých analytikov mnohé nedostatky a nejasnosti, preto od začiatku vyvoláva aj vlnu pochybností o jej pravdivosti. Značná časť verejnosti odborníkov v oblasti prírodných vied, architektúry a bezpečnosti žiada už niekoľko rokov nové vyšetrovanie. Očakávajú odhalenie pravých príčin a organizátorov či spolupáchateľov útokov na dvojičky a Pentagon. Existuje celý rad technických, politických a bezpečnostných výhrad k oficiálnej verzii udalosti z 11. septembra 2001. K nim patria aj napríklad spôsob zrútenia sa budov Svetového obchodného centra, kontrolovaná demolácia, prítomnosť supertermitových výbušnín v ruinách, zarážajúca pasivita protivzdušnej obrany a otázne lietadlo v budove Pentagónu. Oficiálne miesta skôr prispievali k zahmlievaniu ako ozrejmeniu faktov. Na určitej úrovni vlády a v určitej chvíli došlo k dohode nehovoriť pravdu o tom, čo sa stalo. Vznikla organizácia Architekti a stavební inžinieri za pravdu o 11. septembri. Zhromaždili dôkazy, že budovy nemohli padnúť nárazom lietadiel. Budovy komplexu Svetového obchodného centra nespadli pre požiar, ako nám to povedala naša vláda, ale vďaka riadenej demolácii pomocou výbušnín. Ako informovala dánska televízia TV2, medzinárodný tím vedcov vo vzorkách prachu odobraných na miestach zničených dvojčiek zistil prítomnosť supertermitových výbušnín vyrobených špičkovou nanotechnológiou. Prečo protivzdušná obrana Spojených štátov systém NORAD hodinu a pol nereagoval, keď už lietadla zasiahli ciele? Ďalej je otázne, ako môže lietadlo s rozpätím krídel 38 metrov zanechať v budove Pentagónu 5-metrový otvor a zmiznúť. To, čo sa stalo v Pentagóne, je veľmi podozrivé a vedie ma to k presvedčeniu, že bola použitá raketa s jadrovou hlavicou s ochudobneným uránom. Podľa prieskumov renomovanej agentúry Angus Reid, jeden zo 4 Američanov si myslí, že 11. september je dielom domácich amerických síl. Ľubomír Huďo, Slovenská televízia.